Takže čaute ľudia, vítam vás z dnešného videa. Páčte, že som nestreamoval tak dlho, lebo problém bol v tom, že nás sa mi nechcelo a ten, čo som vám sľúbil, Michael Jackson horror Fortnite, ja som to už aj nahrával, lenže je to strašne zasekané, keď prenášam obrazovku, alebo teraz streamujem a keď prenesiem obrazovku, že hrajem Fortnite, sa mi to extrémne seká. Teda vám hlavne, keď to pozeráte, ale teda vidíte. A som to hral a nebolo počuť ani zvuky, ak som si to skúšal som to v jednej aplikácii nejak aj skrátiť, aj vylepšiť to, lenže z tej aplikácie to neviem stiahnuť. Viem, mám to stiahnuté v súboroch, ale vlastne problém je v tom, že tu neviem ako keby nahrať na YouTube, mi to vždy vyhodí, že to je nepovolené a neviem prečo. Takže dneska som sa rozhodol, že si zahráme Roblox. Teda zahrám. Počkajte, musí sa zapnúť. Tak, máte to tam. Počkajte, skúsim si vyhľadať. Sorry, také šitné hry hrám, ale sa nudím o 2 ráno. Chcem si pozrieť teraz na mobile, že či vlastne uvidím sa, či to funguje, jak by malo. No. Si napíšem sám do komentára, hej. Napíšem sám do komentára, hej. Chat. Napíšem sám do komentára, hej. Chat. Napíšem sám do komentára, hej. Počujete dráka, sorry. Sorry. Seka sa to kurevsky. Neviem, či nezmením Wi-Fi. Dobre, takže ideme hrať hru. Pomp Chip. Ja som tu už včera hajil s kamarátom. Hej. Tu nejde sa hýbať. Haló. Musel som zavrieť Roblox. No mi to nejde. Piči. Ja za to nemôžem. Mám aj starý počítač, ale ináč novú klávesnicu som kúpil. Je strašne dobrá. No. S kým idem zahrať? Poďte takto za mnou. No, dobre. OK. Nemu to dáme. Tu a tu. To si myslím, že je. Dúfam. Píča. Dobre. Risk, viem. Infarkt tam. Už to zjedz. Bum.
Piča. V strede by mohol zjesť už. Bum. Yes. Oh! Yes. A ešte po mne posledný musí zjesť. Bum, teraz ne. Fú. S čím mám oprala? Piči. S Jarom. Bum. Zjesť to už. Yes. Yes. To je pohoda. Čakaj. Glas čaja, hej. Poďme. Hamburger. Toto zje. Toto zje. Toto zje. Sorry, sa to váš barseka. Fúha, dosť mám to seka, teraz som pozeral. Sorry, fakt akože veľmi. No za to nemôžem. Pre teba dve. Na po tvojej ľavej ruke. Bolo akože fajn zjesť ich. Si počka. Hej, dobre, random mu dá. Kokot. Zjedz to! On čaká. Co? Yes. Už. Budeme podiť co poradí a vyhral som. Ono avkuje. Ne. Zjedz to! Dobre. Sorry, fakt, vidím, teraz pozerám to dole na stream a to strašne seka. Počkaj chvíľu.